Zasa? No však to je to, o čom som vám hovoril. Táto uniforma mi nerobí dobre. Môžeš si aspoň dávať ruku na ústa, prosím. No prepáč, ale ja som vás upozoril. No ať sa! Fuj. Sú tam len dvaja. Iba? Aha. No tak keď sú iba dvaja, no tak to si s nimi poradíme raz, dvať! Sergej, už mám toho plné zuby. Čo nám chceš svojou alergiou pokaziť celú akciu? No ale ja to neovládam, toto. Možno, že v kukle ťa to prejde. Dobre, idem na pozíciu. Držte sa, chlapci. Dáme si pozor. Dám. Zlomte ves. Hej, a Peti, ja... Ja viem, že ty na miesto boskov rozdávaš facky, ale tak... Ale nemohla by si spraviť aspoň raz. Jediný raz výnimku, vieš, kvôli mne, však poznáme sa od detstva. Sosľavých neboskávam.